Vitajte v obci Kochanovce, ktoré sa nachádzajú od svojho okresného mesta Humenné 4 km. Ležia v nadmorskej výške 157 metrov nad morom a obec sa nachádza v regióne Horný Zemplín. Kochanovce sú jednou z 15 obcí Koškovského mikroregiónu. Na západe susedia s okresným mestom Humenné, na severe s Udavským, na východe s Kamenicou nad Cirochou a na juhu s Lackovcami. Kochanovce majú prvú písomnú zmienku z roku 1452. Cez obec preteká rieka Laborec. Erb obce je zložený zo zeleného pozadia a bieleho trojvršia, nad ktorým sa nachádzajú dva žlto-biele banícke kladivá. Medzi kladivami môžete vidieť biely kutáč. Zástava obce je zložená z 5 pruhov, z 2 zelených, 2 bielých a 1 žltého pruhu. V obci nájdete starý rímskokatolícky kostol narodenia svätého Jana Krstiteľa z roku 1780. Ďalej tu nájdete nový rímskokatolícky kostol narodenia svätého Jana Krstiteľa z roku 1976. Kochanovce patria pod rímskokatolícku farnosť Humenné sídlisko 3 ako filiálka. Z hľadiska gréckokatolíkov obec patrí pod farnosť Humenné. No a podľa pravoslavných Kochanovce patria taktiež pod farnosť Humenné. Obec Kochanovce má oficiálnu webovú stránku s doménou www.kochanovce.sk. Na Facebooku nájdete obecnú stránku s názvom Obec Kochanovce Humenné. Cez Kochanovce prechádza cesta 2. triedy číslom 559 smerom z Humenného do Ľubiše. Železničnú dopravu zabezpečuje prechádzajúca trať 191 z Michalian do Lúbkova s jednou železničnou stanicou s názvom Kochanovce. Prímestskú dopravu zabezpečujú autobusy spoločnosti SAD Humenné s jednou zastávkou Kochanovce Jednota. Obec reprezentuje obecný športový klub Kochanovce. Kochanovce sú sídlom niekoľkých firiem v priemyselnej zóne. Spomeniem drevovýrobu Šepeľa drevo SRO, výrobu fólií a obalov Plastmat SRO či výrobu a transport betónových zmesí Technobeton SKC SRO. Takisto spomeniem autoservis Jana Chmeľa. Z významných rokov spomeniem rok 1953, kedy Kochanovce boli napojené na elektriku. V roku 1956 bol na MNV pripojený prvý telefón. Rok 1959 znamenal vybudovanie obecného rozhlasu. V roku 1965 sa začalo s výstavbou nákupného centra, ktoré slúži dodnes. V závere 70. a 80. rokov bola postavená zastávka Československých dráh, obecný úrad, kultúrny dom, materská škola či futbalové ihrisko. V roku 1992 bol dokončený obecný vodovod a v roku 1994 aj plynofikácia obce. Nakoniec v rokoch 2000 až 2002 začala výstavba kanalizácie. Ak sa pozrieme na názov obce Kochanovce, tak na mape nájdeme rovnomenného dvojníka v okrese Bardejov. Tretie Kochanovce s prívlastkom sú Adamovské Kochanovce v Trenčianskom okrese. Kochanovce sú branou do severovýchodnej časti okresu Humenné, keďže jediná cesta v rámci okresu vedie iba tadiaľto. Nakoniec sú Kochanovce jednou z 18 obcí okresu Humenné zakončené na koncovku Ovce. Budova pošty sa v obci nenachádza. Dodávacia pošta je v okresnom meste Humenné s poštovým smerovacím číslom 06601. V roku 1970 mala obec 726 obyvateľov. V roku 1980 659 a v roku 1991 667 obyvateľov. S nástupom 21. storočia obyvateľstvo Kochanovec pokračovalo v miernom stúpaní. V roku 2001 mala obec 753 obyvateľov a rovnaký počet nastal aj v roku 2011. Kochanovce majú 737 obyvateľov. Zaraďujú sa k stredne veľkým obciam podľa obyvateľov v okrese Humenné. Viac obyvateľov má Zbudské Dlhé 769 a menej obyvateľov má Hažín nad Cirochou s počtom 677. Rozloha obce je 5,2 km štvorcových. Zaraďuje sa k menším obciam podľa rozlohy v okrese Humenné. Väčšiu rozlohu má Ruská Kajňa 5,11 km štvorcových a Kamienka 5,40 km štvorcových. Menšiu rozlohu má Porúbka 4,32 km štvorcových a Gruzovce 4,9 km štvorcových. Starostkou obce Kochanovce je Katarína Láslová. Dnešná trasa v prehliadke Kochanoviec bude nasledovná. Prehliadku začneme smerom od okresného mesta Humenné. Najprv sa pôjdeme pozrieť do jednej dlhšej uličky. Naspäť prejdeme na starú cestu k Domu nádeje, dennému stacionáru a materskej škole. Ďalej sa zastavíme pri novom rímskokatolíckom kostole. Odbočíme dvakrát doprava a dostaneme sa k obecnému úradu. Prejdeme hlavnú cestu a za koľajou sa zastavíme pri železničnej stanici a autobusovej zastávke. Za mostom ponad rieku Laborec a smerom na Lackovce si ukážeme futbalové ihrisko s multifunkčným a priemyselnou zónou. Z tohto miesta uvidíte celé Kochanovce s dronom po prvýkrát.
Po vrátení sa na zem pôjdeme pravou cestou a následne stúpaním k starému rímskokatolíckemu kostolu s cintorínom. Odtiaľ poletíme s dronom po druhýkrát a zároveň posledný krát. Naspäť sa vrátime ľavou paralelnou uličkou k potravinám Fresh s pohostinstvom. Video zakončíme tam, kde sme ho začali, a to smerom na mesto Humenné prejazdom najprv starou cestou a napokon celou hlavnou cestou. Verím, že sa vám táto prehliadka bude páčiť. Ak áno, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber môjho kanála kliknutím na tlačidlo odoberať. Želám vám príjemné sledovanie. Rúža, tulipán, ten môj frajír, to beťar. Beťar do párobok, co mákala na bok. A ja beťar, dzívka, moja mu frajírka. Rúža, beláva, mám frajíra, žandara. Čo víme moja má, za neho nedala. Rúža, beláva, mám frajíra, žandara. Čo víme moja má, za neho nedala. Keď sebe zašpívam, večer na váľale, kde jeden môj frajír z postelečky stáne. Rúža trojaka, nelúbcinče vojaka, vojak narukuje, zimče pobánuje. Rúža trojaka, nelúbcinče vojaka, vojak narukuje, zimče pobánuje. Stane, chodíše šmejúci, že jeho frajírka chodí špívajúci. Rúža, tulipán, ten môj frajír to beďar, po mene pobočkal, nedzeľu na večer. Rúža, tulipán, ten môj frajír to beďar, po mene pobočkal, nedzeľu na večer. Napílam se sladkej palenočky, stanula mi do pravej nožičky. A ja na ňu žehoj, tu. Moja sladkú palenočku ľúbľu. A ja na ňu žehoj, tu. Moja sladkú palenočku ľúbľu. Tá sladká palenočka, dobrá medicína. Keď vypiješ naše túry, celúčka rodina. Ešte že ja hoj, napijem. Choď po dolu, prepijem. Ešte že ja hoj, napijem. Choď po dolu, prepije.
Našou prvou zastávkou v obci je Dom nádeje, vedľa ktorého je budova denného stacionára a materskej školy. O niečo ďalej sa nachádza nový rímskokatolícky kostol Narodenia svätého Jána Krstiteľa. Najhlavnejšou budovou Kochanoviec je bez pochyby budova obecného úradu. Cestou vľavo sa môžete dostať do Udavského 3 km a do Ľubiše, ktoré je vzdialená 5,5 km. Za hlavnou cestou nájdete železničnú stanicu Kochanovce spoločne s autobusovou zastávkou Kochanovce Jednota. Touto cestou rovno sa dostanete do priemyselnej zóny, ale aj do susednej obce Lackovce 2 km. Za mostom sa nachádza futbalové ihrisko obecného športového klubu Kochanovce, pri ktorom nájdete aj ihrisko multifunkčné. Z Kochanovec, z Kochanovec, Ocet, co robíte? Ocet, co robíte? Však vy macier zadusíte. Ocet, co robíte? Ocet, co robíte? Však vy macier zadusíte. I keď zaduším, ta zaduším, ale chlapca spraviť musím. Keď zaduším, ta zaduším, ale chlapca spraviť musím. Keď nie chlapca... Nebudeš ty, duša moja, ej moja frajeročka.
sebe vybrať tam robotné dzívče. V poriadnom stúpaní sme sa dostali k starému rímskokatolíckemu kostolu narodenia svätého Jána Krstiteľa s cintorínom. Nedaleko nového rímskokatolíckeho kostola sa nachádzajú potraviny Fresh s pohostinstvom a zmrzlinárňou. Sebe našo
sebe našol Bohu, sebe našol zvolala druhou. Nakoniec cestou 559 rovno sa dostanete do okresného mesta Humenné, vzdialeného 4 km. Z dnešného videa by to bolo naozaj všetko. Ak sa vám moja tvorba páči, môžete ma ohodnotiť lajkom, pekným komentárom alebo finančne podporiť na čísle účtu, cez PayPal, pomocou vďaky alebo mesačným členstvom s mnohými výhodami. Ak na mojom kanáli ešte nemáte odber, tak odoberajte. Veľmi ma to v mojej tvorbe podporí a posunie vpred, a ak kliknete na zvonček, tak budete dostávať upozornenia o mojich ďalších videách. Video zdieľajte aj na iných sociálnych sieťach, aby si ho pozrelo čo najviac ľudí. Viac informácií ohľadom ďalších videách, magnetkách obcí a o natočených obciach nájdete na webovej a facebookovej stránke Kymyslimi YouTube. Určite vám odporúčam pozrieť aj ďalšie videá zo série Mesta a obce na Zemplíne. Ďakujem vám za dopozeranie celého videa, želám vám krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu na YouTube kanáli Kymyslimi. Dovtedy sa majte a čaute.